Chcem povedať, že toto bude už iba moje jediné intro, ktoré budem mať a žiadne iné už nebudem mať. A to je všetko, čo som chcel. Takže, hej, vítam u nového videa, keďže to príliš lenivý točiť montáže, keďže my netočíme nič iba montáže, že? Tak si ideme zahrať UHCčka. UHC meetup, čo ty na to? Aj to vyzerá dobre, pohode, dáme sa kui. Dáme solo. Internet solo. Tik. Myslím, že to bude ako taká pohode celkom, dúfam, že tam bude dobre počuť, dúfam, že ak ma nebude dobre počuť, tak to bude ako celkom zle. To posledné video z Cheatbreakeru má 400 views, to je akože pohode celkom, pohodička ako. Končil, že má skoro 400 views to video, čiže ako pohodička celkom. Bohužiaľ, tie kombotáže už nemajú toľko views, ako by som chcel. Ale to nevadí, pretože vyvíjame túto sprostosť, kde budeme sa rozprávať sami so sebou, sami proste sa budeme, vieš, ako nie si autista, keď sa rozprávaš sám so sebou. A aj tie lagy, to je ako pôjde, to je taktická výhoda, chápeš, že proste sa ak niečo nič nemôžu trafiť, tých zabiješ dozadu, lebo sa porneš, vieš, Slenderman, chápeš. Tam je typek, ale je všetko, tam je typek. Aj, nie som vôbec dobrý v týchto veciach, vôbec to neviem hrať. Tak vysoko? Asi nie, nie? Nie? Dobre. O, lag, pôjde, celko. Lák. Vidíš? Kill. 2, 3, 4, 5, 6, 8. Do pána, on ako takoho zabije, ty potom nemôžem ako ho zabiť. Easy. Si mŕtvý. Tak sme mŕtvý. Nice! Dík, dobrá hra. 40 rokov sa lootuje a potom zomri hneď. Tak dobrý. Neviem, ale zdá sa mi... Neviem, čo mám rozprávať. Niečo iné, napríklad zostrih z bunkrov, ale to sa mi nechcel, lebo trval strašne dlho. Tých 9 CPS, ty pána, ja som tak dobrý. No, keď nezapneš autoklik, tak si spátny, ja viem. Pack mám... Jaký to mám pack? Toto mám pack momentálne, hej. Maravan. Ja som tak dobrý s tým lukom. Maravan. Zapo. Nice! Zaujímavý zvuk. Tam nie je lúď. Full diamond má. Family friendly content, hej, samozrejme, predovšetkým. Mohol som dať asi Fulbright, čo? No, už je to lepšie. Takto som zrobil najlepšiu vec, čo som mohol. A vy ako teamujete, hej? Wow, report. Pohode, hej, ako ideme ďalšiu hru, pretože prečo nie, dúfam, že mi to aspoň tak vyjde do takých 10 minút, lebo sa mi to nechce dlhšie renderovať, potom to trvá dlho, zaťažuje to všetko CPUčku, ja nemám také silné CPUčku, ja viem, ja som aké anime. Prečo ja by som mohol robiť normálne, také flowy, a ja dokážem tak rýchlo spikovať, akože, jak nikto. Chcel by som aj takým točiť napríklad Skywars, hoci čo by som s niekým natočil, ale nemám s kým, chápeš. Kaiser je lámka, chápeš, s ním sa nedá točiť. Ďalší diel si dáme tie SGčka. Jo, inak, like za skin. Like za cape. Like za nick. OK, takže sme u novej hre. A tam vidíme typka, myslíš, že ho takto trafím? Ťažko povedať. Tam je ďalšieho, tak toto asi môžeme skúsiť. 5, 1. Nič, dobre. Pekne. Ako... Au. Dobre, ja som ako extrémne dobrý v tejto minihre. Ja som tak dobrý. Time bomb, hej? Dobre. Môže byť.
ešte stále žijem. Ešte stále žijem, dobre. Easy, pohodička. Mimo, ešte si full diamond, iba ja som ale. Jo, ja vôbec nerozprávam, keď bojujem, lebo ja sa strašne sústredím. Dáme, poď, tu, lava. Oh oh. Do pána. Dobre, to si myslím, že bude dneska pre dnešný diel, ako to stačí, poď, ale... Hej, aké to malo byť také testovacie, že sa to aspoň vôbec uchytí trošku. Takže, hej, mojich 12 CPS vás... sa s vami lúči a bye bye.